portál Islabs.sk som písal prednedávnom článok, v ktorom som spomenul, že zrejme na Slovensku máme novú body fitness amatérskú hviezdu. Jej meno je Agata Hlavačková. Aktuálne mám na telefónnej linke Alexandra Hlobika. Šaňo, ahoj. Ahojte, pozdravujem. No dôvod, prečo ti volám kvôli Hlavačkovej, je jednoduchý. Zaregistroval som, že ju pripravuješ a v podstate ty stojíš za tým jej raketovým vstupom na body fitness scénu. Takže akým spôsobom tá príprava s Hlavačkovou vlastne začala? Tak my sme sa z Agiu poznali už dávnejšie, sme sa vnímali tým, že ona pôsobí v vedľajšom mestečku vo fitku ako trenérka už v podstate tam moji známi ma aj tak troška džugali, že je tam nejaká kočka dobre vyzerajúca. Aj sme niečo prebrali, ona keď chodila na tie svoje súťaže v tých iných federáciách, nejaké také slovičko, nejaké príprave, že však budem rád, keby sme ju dostali tu a že teda jej budem napomocný. Ona tam mala potom nejaké svoje osobné etapy životné, tak sme sa tak odlúčili chvíľku a oslovila ma vlastne teraz pol roka dozadu, že teda by chcela ísť, že je rozhodnutá, že to má všetko premyslené, zvážené, tak sme sa do toho dali. Ja som ju videl na fotografiách, ktoré nafotila v Levoči Soňa Kolcunová. V podstate aj na základe týchto fotografií som zdvihol tykadla a napísal som ten článok, že máme tu zrejme som použil úmyselne, ale ja som vedel, že bude to hviezda. Videl som ju na vlastné oči v Nitre. V podstate, poviem to tak, ako som to videl, Hlavačková dlho nič a potom zvyšok súťažného pola. Takže ja predpokladám, že Hlavačková získala nomináciu na majstrovstvá Európy, tak? Áno, rozprávali sme s reprezentačnou trenérkou Ľudskou Košeckou, mi potvrdila, oznámila mi teda správu, že moje dievčata, teda jedna z nich, aj Agata, bola vybratá, čo sa veľmi tešíme, lebo tam sme to smerovali od začiatku, aby sme mali hneď jasné ciele. Vždy sú moje ciele čo najvyššie, najlepšie s pretekármi a som rád, keď sa mi to darí naplňať. Tak by to malo byť. Ty si pripravoval ešte Dobiašovu, dobre si pamätám? Áno. Dobiašová pôsobila masívnejším dojdom ako Hlavačková. Ja si myslím, že ona takisto by mala súťažiť na majstrovstvách Európy. Tvoj názor? Áno. My sme tam s tou Dobiašovou absolvovali reprezentačné zrazy. Na tých reprezentačných zrazoch sme si vypočuli teda odporúčania od funkcionárov, že oni by ju skôr videli niekde vo fyziku. Čiže tá naša príprava bola taká fyzik, nefyzik, body, kam sa uberať, čo spraviť vlastne. Ona sama tiež nebola 100% presvedčená o tom, že by chcela ísť do fyziku. Nie všetky dievčatá chcú byť také silné zrovna. Tak sme zvolili aj nejakú takú tú taktiku, že tak pol na pol nejako. No, čakali sme do Nitry, my sme boli do Nitry pripravení. V podstate aj za Gatkou, ktorá už robila nejakú párovú kulturistiku alebo niečo, že by tam tí dievčatá nastúpili aj vo voľných zostavách do fyziku, že by sme to skúsili. No, nič za to nedáme, len vyskúšame, ukážeme sa aj v tomto svetu, či nám to pristane. A tým, že vlastne Zdenka Dobiašová je majsterka Slovenska z minulého roku vo fyzik, tak sme s tým nejakým takým spôsobom aj tu časovali, že by sme to len tak tú Nitru zľahka spravili a sústredili sa vlastne o 3 týždne do tej Santa Zuzany. Dobre si povedal, do Santa Zuzany ostáva 3 týždne, to je dostatok času na to, aby ste prijali nejaké definitívne rozhodnutie, že či body fitness alebo women's physique. Uvidíme, že ako to dopadne. Otázka na teba, budeš alebo nebudeš v Santa Zuzane? Ja som sa rozhodol, teda, že budem doprevádzať tie dievčatá moje, pokladám to za veľmi dôležité. Tým, že my vlastne odchádzame už v útorok, sa presúvame do Španielska, budeme musieť absolvovať tréningy, to časovanie, jedlo, zaobstarávanie. Tým, že mám skúsenosti nejaké, že som s predošlým vedením cestoval do tej Santa Zuzany, predsa len to zúročím teraz a využijem maximálne aj všetko, čo tam budeme potrebovať nájsť, si viem poradiť s tým. A myslím, že ten výsledok dosť bude na tom záležať, ako sa oni tam kto postará, tak chcem byť blízko tým dievčatám. Oni to aj tak schváľujú, aj sa tomu tak tešia. No ja viem, že Santa Zuzana, majstrovstvá Európy, to je jedna z najťažších, ak nie najťažšia súťaž. Z jednoduchého dôvodu, veľa súťažiacich, veľa kategórií, rozhodcovské zbory sa menia, je tam rôzna tá výkonnostná úroveň tých rozhodcov a hlavne súťaží sa v hale, kde sa mení svetlo,
je tam denné svetlo s umelým svetlom, čiže vlastne tam treba veľmi citlivo rozmýšľať a hľadať spôsob, akým tie dievčatá natrieť, alebo aj tých chlapcov natrieť tak, aby neboli na jednej strane príliš svetlí, alebo na druhej strane príliš tmaví. Ja si myslím, že v tomto ty si odborník, takže ja to kvitujem, že tam ideš. Spomenul si, že tvoje ambície sú stále tie najvyššie, no prezraď, aké sú ambície súvisiace s hlavačkou? Medaila? No minimálne, no. Sme si povedali, že v finálove budeme radi. No. Pretože úprimne vidím veľké nedostatky z môjho pohľadu, ešte na to, že pracujeme tak málo. Moja predstava v tej kompletnej alebo celej tej postave, ešte mi tam chýbajú také kúsky svalikov, treba to dolepiť, dorobiť. Mám nejakú predstavu, ja som Agi vysvetloval, ukazoval som jej nejaké Nikola Wilson alebo niečo podobné v takomto štýle. Jej sa to páči, ona to necháva otvorené, dôveruje mi. No, sme na pol ceste, takže ako dopadne, uvidíme. Uvidím, aká bude konkurencia, ale idem tam s tým, že idem s niečím surovým. Mám na to ďalší rok, aby som to pripravil, aby to bolo čo najlepšie. A moje plány s pretekármi alebo ciele sú vždy tí, aby to, čo tí ľudia robia, aby ich naplňalo, aby ich to aj živilo. Takže toto je cieľ aj Zagi. Jednoducho. Tak ja zaklopujem, nech sa tie vysoké ambície naplne. A keď nie v tomto roku, alebo povedzme v tejto súťažnej sezóne, práve kvôli tomu, že to je prvá jej súťažná sezóna pod hlavičkou IBB, dobre si pamätám? Áno. Tak nech sa naplňa v tej jesenej časti. Šaňo, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ja pripomeniem, na telefónnej linke som mal Alexandra Hlobika. Je to človek, ktorý pôsobí ako funkcionár v asociácii Elite Pro. V rámci SAKFST je uznávaným rozhodcom, trénerom, no a okrem iných pripravuje aj, nebojím sa to povedať, aktuálne najväčšiu body fitness hviezdu na slovenskej amatérskej scéne, ktorá sa volá Agata Hlavačková. Takže ďakujem pekne, všetko dobré. Ďakujem, pozdravujem všetkých.